Je kreatín bezpečný? Treba si v prvom rade uvedomiť, že kreatín je telu prirodzená látka, ktorá sa v organizme tvorí z aminokyselín, argininu, metioninu a glicínu. Tvorí sa v množstve okolo 1 až 2 gramy denne. Čiže to nie je niečo, čo je pre telo neprirodzené. Takisto sa nachádza aj v potravinách, najmä v produktoch živočíšneho pôvodu, ako je mäso, vajíčka a ryby. Tak ako s mnohými inými látkami, aj nadmerné užívanie kreatínu môže spôsobiť nejaké zdravotné poťaže. Jedná sa najmä o poťaže žalúdočného charakteru. Môže spôsobiť hnačky alebo nafukovanie, prípadne žalúdočné krče. Väčšinou tieto prejavy súvisia s nadmerným dávkovaním kreatínu, ktoré pri rozložení kreatínu do niekoľkých menších dávok cez deň alebo prípadne s užívaním kreatínu spolu s jedlom a najmä s dostatočnou hydratáciou, ak užívam kreatín, tak by som ho mal stále zapiť dostatočným množstvom tekutín, tak tieto problémy v podstate eliminujem. V prípade, že cvičenec aj napriek tomu má problémy tráviaceho charakteru pri užívaní kreatínu, konkrétne kreatínu monohydrátu, tak môže vyskúšať niektorú z iných fóriem kreatínu. Veľa ľudí vyjadrilo obavy, že nadmerné užívanie kreatínu môže mať negatívny vplyv na funkciu obličiek. Pravda je taká, že pri nadmernom užívaní kreatínu sa ten nadbytok z tela vylúči vo forme kreatinínu, ktorý potom môže pri lekárskych testoch kresliť trošku výsledky, že vám ukáže, že je tam vysoká hladina kreatinínu. Je to odpadový produkt metabolizmu kreatínu, takže netreba mať z toho obavy. Určite ste zdraví, treba lekárovi povedať, že užívate kreatín monohydrát napríklad, aby vedel. Aby sme nehovorili len o nejakých potenciálnych negatívach užívania kreatínu, tak poďme si teraz aj o nejakých pozitívnych výsledkoch, ktoré ukázali štúdie. Kreatín sám o sebe má, okrem toho, že nám pomáha naberať svalovú hmotu a sme silnejší, rýchlejší, výbušnejší, má výborné vlastnosti na ochranu srdcovo-cievneho systému. Takisto udržiava vaše kĺby a kosti zdravé a pevné, najmä ak sa suplementuje v kombinácii s vitamínom D3. Ochrání mozgové bunky, má neuroprotektívne vlastnosti, pomáha pri depresiách. Dokonca boli zistené prípady, že pri ľudí, ktorí sú chorí na rakovinu a pri liečbe s chemoterapiou, kreatín vykazoval veľmi pozitívne účinky na zlepšenie zdravia pacientov.